Milí diváci, vitajte pri sledovaní najnovšej časti relácie, ktorá je tu s vami a pre vás. Na úvod poviem len toľko, že mám také zmiešané pocity. Na jednej strane sa situácia s koronavírusom, chvála bohu, zlepšuje, vláda zmierňuje nariadenia, život sa pomaly, pomaličky vracia do toho normálu. Ale na druhej strane my v redakcii ešte stále pracujeme v skrátených službách a čo mi je najviac ľúto, že ešte nie sú povolené kultúrne ani spoločenské podujatia, na ktoré by sme chodili s našou kamerou, aby sme vám mohli prinášať pekné nové príspevky. Potom je ťažké vyrábať reláciu, keď nie je dostatok materiálu. Ale predsa sme niečo nové nakrútili, tak vás pozývame stráviť najbližšie minúty v našej spoločnosti. Prezradím na kolegyňu Zdenku Kožíkovu, že má veľmi blízko k záhradke, poľnohospodárstvu, prírode. Kým napríklad ja som sa na začiatku vyhlásenia mimoriadného stavu strachovala a vyrovnávala s novou situáciou, tak ona bola optimistická a premyšľala už o sadení kvetov. No a keď je terén v poli, tak sa tam cíti ona ako doma. Aj na dnes pripravila príspevok, ktorý sa bude týkať prírody a to konkrétne pestovania zeleniny. Poľnohospodársky výrobcovia neustále pracujú napriek koronavírusu, teda tejto epidémii. Poľnohospodárska výroba nesmie sa za zastaviť a tak je to aj so zeleninármi, s ktorými sa práve teraz budeme rozprávať. Teda v Starej Pazove, v rodine Verešovej sa záhradníctvom a zeleninárstvom zaoberajú už dlhé roky. Pavel mi prezradí, že koľko dlho sa vy už zaoberáte touto prácou? Pav, ako pojem odrodeň. Prvom mi robili mamička, Otec, a potom sa ja nasledil. E, a tomu je, už ako ja robím, myslím, s ním na 50 rokov. Tuto jar, ako je v každú predpokladá, máte veľa práce, tu je priesada. Čo je aktuálne teraz a čo konkrétne sa v týchto vašich e, priestoroch robí? Paprika sa hľadá a jabočka. To sa najviac hľadá teraz. Ináč druhvo tako nemáme, že by sme čo ovaj predavať, Robić, mame troška pjero, a je tak to, ali to je veoma malo. Najviac su jabučka, paprika, celer, a aj... je jesto, možemo tu obinć vidjeti gdje je čo tako jesto, pa potom ome rozprovađali. Ali najprve njeh mi povijeći tato paprika, aka je, koliko druhov je imaće, a dokad je sa onam vože presadzaći? Pa ona sa može presadzaći obično my sme už mali presať, už by, mali sme mať papriku, ne tieto časy nedozvolili nám. En chlanšie, en teraz prišla táto korona, aj čo ja viem. Ináče je paprika, o, moja paprika rastie čak 2 metre vysoko. Oberáme celý rok, ale na čím robiť s ňou. Tak aj mám 2 do 3 metre vysoké a mám aj nízke. Tu je robota a všetko je to, čo vrajíme my, e, hybrid ako by povedal. To je babura žltá, červená, alebo čo to, to je? babura žltá. Žltá babura. Ona, čo som v rastie do 2 metre vysoko. Viem, na čím ju opatriť, aby to bolo pekne, aby to išlo. A keď si niekto kúpi, môže to aj na otvorenom presadiť, alebo musí ísť do Môže, ale neuspieva. Myslím mať zaštitu svoju. Ale za, nie je za no otvoreno. A pre svega to nepredávame. Lebo keby povedal, počo je tá cena, povedal by, že som... Teda hlavne táto priesada je pre vás a vy budete pre predávať plody. Áno, áno, tak. Tak môžeme vidieť, čo máte ďalej teraz? Toto je koliander. Vrávia vám i, e, e za čím je za mienia, za súpu, zelé, mrkvu, celé, rešetko, aj čo vraja za jahňacinu. Uh -huh. To, čo nikto nevolí baš. Teda koriander zdá sa mi, že málo kto to pestuje v Pazove. Málo, málo, málo. Jedino mi starí čo a proizvodáči, my to vieme zamerkovať aj sadiť. No. To tiež pre vašu výrobu, alebo si môžeme kúpiť priesadu? Môžete si aj kúpiť. Aj za mňa, za náš aj za domácnosť, aj za predaj máme. Aká je cena? 50 dinárov. Edom pohárik, evo, dva, tri kusy sa najdu. Na ľovom sa presadí do väčšieho, do väčšej saksy. Nekde vyberieme ešte sucho, evo žilke má pekne. E, do väčšej saksy presadíme aj môžeme držať v kuchyni, kde varíme. To je záčin veľmi dobrý. Aj, môže sa aj pri dverách, pre terasu alebo bylo kde. Peknú arómu má všetko. A to, čo mnohých zaujíma, tiež verím, že sú tieto paradajky, tie už kvitnú. E, Máte tu niekoľko druhov, alebo? To sme včera počvieť presadzali. Oni sa isto vysokie. Je ich deklarácia, ako sa volajú. To je pod hybridom, f 1 Každý, F1, Každvo, F1 to je hybrid, to nemôžeme povedať, že domáce, že nám neúspie, lebo čo. každé zrno má vinč. každé. Sú e, to... pekne, možem povedać. A povedaći mi, kedy sa vlasnije začina sejba, a či vi maće voljno se zimu, ali bo už zime začinaće pripravu? Pa ja mám na pripravenu, čo se pravi, e, ako bih povedal tuto prostoriju s plasteniku, ali mislim je hrijać. Už u februari, 1. u februara sa sprema za sjać. Potom mislim je merkovać, hrijać, polijevać, aj tako. Paradajky sa predávajú, hľadajú to pazovčania v tejto chvíli priesadu? Hľadajú, hľadajú veľa. Za to, že pláce sa neotvorenie, nedochádzajú ne nás zo šapcu aj z druhých strán. Uh -huh, uh -huh. Tak ja som tu jediný, môžu byť ešte dva jazme pazové, čo e, proizvodíme to. Uh -huh. Môžeme ešte, pozrieme si, čo všetko môže, máte môže, a potom môže. nám možno aj poradíte. čo to, to je posorče, to, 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 vrát, to, to je volovo srdce. Domáce to veľaké dajšie mám to. Mám aliansu, ktorá je najviac zastúpená ako domáci jabučar. Nie je teraz prevazidená do hybridu, nie je domáce. E to sa najviac hľadá. Potom mám druhú papriku, isto vysoko rasie, volá sa oreja, isto je hybrid, to je tá dlhá zapečenia, isto rasie vysoko, evo to je aj slíka, aj na Nemnáčim opatro, to je nič za predaj. Mm -hmm. My len plody predávame, ale najký ja si označím, čo je čo. Tu potom ideme celer, čo vravia Slováci guľový, veľký, aj do kýle. Ak ho opatríte, nachováte, dostanete veľký. Potom máme tiekvičke. isto, ktoré rastú isto vysoko, ale nemajú lozu, lebo na nej sa a tak ako moje prsty, do kruhu rastú stále. Každý deň môžete ich oberať. A povestíme mi, že aké sú to vlastne? To sú nejaké zvláštne tiekvičky alebo má to ešte niekto v pazove? E, nemá, nemá nik nikto, nikto. To je drahé seme, to ide na zrna sa kupuje, tak to malo kto si môže dozvoliť. Majú ľudia, kúpia od mňa, priesadu a posadia by mali za sebe. Ja si spomínam, že vy teda na zelenom trhu tiež, predávate, tak máte tam zaujímavé výrobky. Aj ten šalát strapatý, aj rozličné tieto e, iné zeleniny. Čo ešte máte? Aj to budeme aj to máme. Aj cibuľu máme, aj to. Teraz máme ďalej horkú papriku. Moju domácu, čo hovoria storočnú, to je nich domáca. Volá sa baranovie rohe. Môže byť rovná, aj obično je krivá, ako rohe baranovie. O, to som speciálno len za mňa posadil. Mm -hmm. lebo my slováci keď máme zabíjačku chcem svoju domácu papriku aby mal nechcem kupovať mm -hmm. e eh, to je to máme druhú do, domácu horkú papriku potom máme treťú horkú papriku to je feferonka tá žltá malá to sa isto predáva pod jesen dobre potom červená feferonka je to potom mám horkú dlhú papriku, čo sa teraz na pleci predáva, e, to budeme teraz sadiť. Gazdina si troška piero posadila za ňu. Potom máme zelem, tento francúzsky, čo vravia kučeravý. A toto mi je somborka babura. Ona je troška horkavá, ale mi ju nežurný sadiť za to, že ona pod jese mi ide, za ju aj tak. Teda stále máte rozličné výrobky. Povedzte mi, či je ťažká táto robota, alebo ako ju vy dožívate? Ako je byť ako zelený národ? Či sedia v televíziu a či toto robí. Ak sedím, potom som chorý. Aj tuto sedím, keď sadím aj všetko. Ale to je zaujímavé. Myslím robiť, lebo už som v rokoch, tak myslím robiť. Da, da nie robím, neviem, ako by bolo. Neviem. roboty neustále hovoríte, ani sa nestačí všetko urobiť. Aj v priebehu víkendu vy ste robili, teda priesada je tu nám, môžeme vidieť, čo ste tu zasadili a či by ste nám aj poradili pri presádzaní, na čo máme dbať? Toto sa úhorky. A máme dbať na počasie. Pre svega počasie, že by nebola zima, nebol mraz, lebo sa osvetlivie. Zamrznú, ak zamrznú, nemáme nič máme spremiť podlohu, prvo zem zorať, pofrezovať, nahnojiť, všetko priprema. Ináč o sa kvalitetne, volajú sa gogel, narastú čak do kilekus, kus. Veľmi úkusne, voľa čo najnovšie. To tiež či priesadu? Nie, tie sa predáva to. To je drahvo seme. Keby povedal, že ena uhorka koštuje 150 dinárov zrno, povedali by ste, ja už som že ľud. To je drahvo. Ale keď sa robí, sa urobi. Urobi sa. A nikto nemyslí, že keď sa sedí, že sa zarobí. Nezarobí, musí sa robiť. Bilo čo. To je dlhoročná skúsenosť a ja verím, že vy sa aj v priebehu všetkých týchto rokov učíte, ako čo pestovať. Nemôžete robiť tak, ako čo robil váš otec napríklad. Musíte sledovať, čo je nové, čo je ja aktuálne. Ja dneska beriem knižke, čítam, spýtujem sa starých ľudí, ktorí vedia robiť, ktorí robia agrónomov, ako by sa to lepšie mohlo spraviť. Aj urobiť tá zaštita, aj to všetko. Tuto je čupavý šalát, ktorý je atraktívny tu slovenačka ledenka, veľmi. tu je cibuľa, cesnák, po trochy z každého máme. E teraz ideme vidieť jabočka. Včera sme do dvoch hodín evo, robili aj gazina, ani sme nepoluňovali aj nič, že by sme završili. Ni zbog, čo ja viem, ale zbog času, už mali, mal som oberať. Ale čas mi nedozvolil, tak to je to. Vy teda musíte toto aj zalievať, aj prihnojovať, je zalievka nevyhnutná? Ako by nebolo. No ale dok ima jabučka, ne gledaju velja vođe. Oni sa vam ako prhljava. Ih misli prvi raz, drugi raz dobre polijać, a potom nam održijavaće ih na živoće. Jer kada će velja vođe, oni zniju. Kveti su tu, kedi možemo očekavati prve slatke plodi? Pa za mesijac, za i pol, ja mislim da bi malo stihnuć. Lebo je čeplo, teraz je šir, sigurno štirica čeplo tunuka. Tak To je... Aká je teplota potrebná v skleníku? Potrebná môže byť, môže. Oni volia byť teplie, ako paprika, paradajky, volia teplo, volia vlahu, volia provetrávanie, ako čo vidíte, otvorené je. To, a jevo, toto je najnovšia sorta teraz. Máme len rádok. Jevo. To je čo najnovšie pink. Pink sa volajú, jabočka. Oni sa nám na takto, ináč sa vľačo novo, vľačo najukusnejšie. Teda vy chcete skúmať aj vidieť, čo je to nové, aj práve mať tie no, nové nejaké odrody? Pa myslím, ak sa bavím s tým, aby národ som zadovolil, myslím sa aj s tým baviť. Po trošky aj jednak vidíme, ako to pojde. Za nami alebo pred nami vlastne ešte veľká záhrada, lebo robíte aj na otvorenom. E, povedali ste mi, že vy ešte nemáte 70, bude to niekoľko mesiacov, čo znamená, že nemôžete von. E, čo pre vás znamená táto záhrada teraz, keď nesmiete vychádzať na ulicu? Ako vám A Ako je? vám poviem, táto záhrada je mne lepšia, ako, ako by povedal, ako zatvorbiť byť zatvorení. Ja som na e, prírode, na vazduch ne nikto nesmeta, nikomu ja nesmetam. Nechytá ma choroba, nechytá ma nič. Niekomu padá ťažko, že musí byť zatvorený, vám toto A, nie? Nie, nie, nie. Ja som každý deň na otvorenom. A v svojom dome. Eh. E, teda, neustále. Máte niekedy pauzu? Prestávku medzi Mami. robotami? Keď chceme popiť kávu, lebo pivo, tu sa družíme so susedovci, aj tak. Ja potom môžem uzavrieť, že takto byť v dome, teda na otvorenom záhrade je veľmi dobre, aj v iných časoch a zvlášť teraz, keď teda sa nemôže vychádzať z domov, keď je aj obmedzenie 24 hodín, zákaz pohybovania. Teda vy máte slobodu pohybovať sa kde a koľko chcete zohľadom na to, že máte aj tam ešte záhradu. Vy máte aj husy, málo kto má husy popazové. Odkedy ich držíte a koľko máte? my využívame tie husy, toto, oni nestačili zdať všetko, čo toho roku prepadlo od korony. Znamená, husy je ona nie je čo, že by bola zahtevno, a raz je. Kje je način, predaš vajte, predaš hus, a eto. Koliko máte husi teraz? A teraz len 12 je, 100. Aj, osam kačić. U um, što će bilo puni dvor vijesem, ali to se pred jednostama popreda, tak. A to bi se predao, ali to je ostalo. Nek nas je rajica, možda je boje boj nasada i nek' imamo svoje i tak. Predava će masć? Ano, predava me. Čo teraz maće robiće? Aki je plan dneska? Čo robiće? E, teraz to je njih robota. Šetamo se po dvoru na kapiju i tako, plaći do političkih časa, a robota veliko imaš, a ne možeš ništa ni začati. Sedam tisnje, ne na plać, tako potom. Teda vidím, že sme foliovníky, ale vidím, že máte aj zeleninu na otvorenom priestore v záhrade. A na teraz práve oberá španát, to je tohtoročný? Áno, tohoročný. Pre mesiac sme ho siali. Aj keď sa polieva, von stihne. Teraz máme aj šalát. Von je zínsky šalát, ale stihne aj teraz. Aj čím narazte sa oberá. Volá sa motovilac. Veľmo je, veľmo je kaloričný, veľmi. Kto vie, ten ho kupuje. A keď ide vôbec o zeleninárstvo, vy hovoríte, toto už, vy, už plánujete, čo po tejto úrody. To sa tiež mú, musí dbať o tom. Áno, my si sa vodíte kalendársky račum, ako by povedal katalóg vodič, ktorý sa sadí v jesem, na jar, ktorý vychádza vo a za jesem stíhava kapusta. Kapusta, kalerába, keľ, to potom stíhava za, za zimu. Keď sme sa ešte pripravali tu pre rozhovor s Annou, vy ste mi povedali, že všetko, čo potrebujete, aby ste sa chránili od korony, vy máte. Ako sa vy chránite proti vírusu a proti chorobám? Pa ako sa chránime? My sme sedliaci. Na, najbitnejšia je slanina, cesnák, e, kurkuma, kto má, že by koristil, e, môže sa limum, limunáda piť, na slnko koristiť, s tými liekami, prírodnými liekami, že by človek mal imunitet. A človek nemá imunitet, že by mu bylo, ani korona mu nespomáže, ani obyčná gripa, ani nič mu nespomôže. Teda to, to je vaša rada. Ja vám želám, aby ste ešte dlho boli zdraví, usilovní, aby ste mali ali prácu, ale aj úžitok z toho všetkého, čo robíte. My, my, sa to bravia, ja, trudíme, bavíme, aby ste, sme boli zdraví, aby sme napreduvali ďalej.

Rada by som videla tváre žiakov, ako by sa tvárili, keby som sa ich opýtala, či by sa už chceli vrátiť do školy. Už je všetkým doma asi dlho a nudne bez kamarátov, spolužiakov, keď sa stále musia učiť doma sami alebo s rodičmi, z ktorých nie všetci majú trpezlivosť a pedagogické vlohy. Bohužiaľ tento stav však ešte potrvá a viac nám o tom povie riaditeľ základnej školy hrdinu Janka Čmelíka Janko Havran. Pred krátkym časom sme boli v základnej škole hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove a rozprávali sme sa s riaditeľom Jankom Havranom a prešlo asi 2-3 týždňa a sme tu opäť, pretože postupom času pribudli nové otázky. Pán riaditeľ, v médiách sa objavili informácie, že od mája sa otvárajú fakulty a študenti sa môžu vrátiť do študentských domovov. Vraj od, tuším, 11. mája sa otvoria aj niektoré škôlky pre tie súrne prípady. Ale minister školstva Mladen Šarčevič vyhlásil, že vraj žiaci sa do konca školského roka do svojich tried nevrátia. Ako to fakulty, škôlky sa otvárajú a školy nie, môžete potvrdiť teda slova, vyhlásenie ministra? Može mi bi potvrđiš da sam tu informaciju tako ćeš prečital, aj i sam, v novinah. E, Bližnje informacije njema me o tom, naime, ani ministarstvo, osvani školska sprava v Novom Sadje nam nje zaslali takvu informaciju i dopis, ali posledne časi, už, už možem povedati že i rokami, te prve informacije vždy počujeme v prosredskog verenjeho informovanja. Takže tak žijema i taki nam je ritmus, a jednoduho je to tako. No, škôlky asi začnú, aj keď je aktuálne to, že sa rodičia vyjadrujú, či si dieťa zašli, či nie. Tak sme sa i my vyjadrovali, či si zašli dieťa do škôlky, či nie. Čo sa týka fakult, neviem, ale čo sa týka samých škôl, taktiež máme informáciu, že e, sa žiaci do škôl nebudú vrácať že im známky budú uzavreté do konca mája s možnosťou, že ich budú môcť ešte opravať behom júna. Žiaci do školy nechodia a vôbec dostanú na konci školského roka vysvedčenie a ak áno, tak tie známky, ako sa, ako sa bude známkovať, ako sa budú uzatvárať známky. Plán je, že žiaci budú oznámkovaní online. Už zme malja i dopis ministra, že e, ako bi odporučanje, že sa už pomali znamki možu pisać, namena už bi e, sa moglo uplatni sumativne znamkovanje, e, že už su elementi, a bi boli oznamkovani, aj i čiselnje. Zmenjeni je i zakon o znamkovanji, vzmisli, že do teraz... E, ten čo bol platný, že ak bol musel byť behom jedného polročia oznamkovaný štyrikrát, alebo dvakrát, ak ide o predmet, ktorý e, sa vyučuje jedenkrát iždenie. Zmenený je v tom zmysle, že e, môže byť oznamkovaný aj menej, ak ide o e, narušenú e, bezpečnosť. E, zdravia žiakov a zamestnancov, znamená v tom prípade žiak môže byť aj menejkrát oznámkovaný a môže sa mu uzavrie známka. Takže ideme v tom smere, e, verím, že sa e, na základe vyhlášky ministra, že sa žiaci do škôl nevráčia. v tomto školskom roku, že budú oznámkovaní do konca maja, že budú si môcť ešte známky, ale aj opravať ešte behom júna, ale aj to čakáme ešte dopis, aj to je to. Takže vlastne to známkovanie teraz je už na každom učiteľovi, ako si zvolil ten proces domáceho vyučovania, tak si aj zvolí to známkovanie podľa seba. Ja. Ja sam presvečeni že učitelja, moji kolegovi, že maju všetki elementi, abih tih žijakov na mena oznamkovali. Oni su e, s njimi vo veľmi živej korespondenciji na rozlične sposobi, komunikuju se z rozlične platformi i sposobi. Takže oni maju elementi, ako ih oznamkuju, a i verim što to bude všetko porijetko. Škola je prázdna a máte možno od niektorých rodičov alebo možno aj od žiakov nejakú tú spätnú reakciu? Ako zvládajú ten dlhotrvajúci stav bez školy? Škola je prázdna v zmysle, že sú tu nie žiaci aj zamestnanci, všetci pracujú z domu. Tu sú iba dežurní zamestnanci. Každý deň, znamená, škola je otvorená, ako aj všetky školy v Srbsku, tak by malo byť. A čo sa týka toho, ako, ako zdolali, vieč čo, toto je nové. Aj našim učiteľom, aj rodičom je toto nový spôsob vyučovania, ktorý bol doteraz iba na papieri, aj v zákone bol. Znamená, a všetci sme sa učili, znamená, ako toto realizovať, a aj verím, že nám toto bude jedna nová, aj dobrá skúsenosť. A ešte stále v škole prebieha aj natáčanie tých vyučbových hodín, ktoré potom idú v televízii? A ono što se tika tih vijušpovih hođin, e, v jednej hvili to bolo zrušene, tak ćeš dopis ministra, a potom s tijelo nasljedovni dopis že njeh se pokračuje. Takže je e, schema nasljedovna. E, pre osmakov natača RTV Vojvođina, a i tije hođini se visjelaju na RTV Vojvođinje. A če se tika lokalnih televiziji oni na, e, natačaju, na meni tu je televizija Stara Pazova, Barski Petrovec, Kovačica, a sa nje miljim, na meni su tri televizije, oni, a i nađalje i natačaju všetki ostatne predmeti pre Čijakov. Tak ide e, rovnobežne aj preklad, znamená tieto hodiny, ktoré sa vyučujú, ktoré sa e, vysielajú po srbsky, že sa titlujú tie hodiny, takže jednoducho tu máme viac spôsobov. A tuším, minulý týždeň prebiehala pre úosmakov skúšobná online malá matura. Z vašho pohľadu, ako by ste zhodnotili toto skúšobné online maturovanie? a bude potom aj neka ta ostra nauzejstna matura. Najprv bisom хотел pohvalit všetkých žiakov osmákov, ktorí sa, e, myslím si že sa všetci zúčastnili, znamená vo všetkých troch dní, že sa zúčastnili tejto e, skúšobnej závrečnej iskušky. To bola prvá. Tak tiež chcem pochvaliť aj niektorých učiteľov, aj predmetných učiteľov, ktorí im pomáhali v tom zmysle, že ich e, podporovali, aby sa zúčastňovali, e, davali im inštrukcie v zmysle e, technických pomoca i tako dalje. Ma bić podlja planu ešte jedna skušobna, završna skuška, a čo se tika te opravdovej završne skuški, Mame informacije takće od ministra z prostredsko vjerenego informovanja, že se to uskutočni nije gdje v školah, fizički, či to bude v triedách, či bude v športových halách, či kde, ale o tom potom verím, že ešte budeme mať aj takéto stretnutie, aj vyhlášku dám potom, keď budeme mať lepšie, viac informácií. Tak ja vám veľmi pekne ďakujem za všetky informácie, aj za váš čas. A všetkým rodičom, aj žiakom želám, aby ešte boli trpezliví. Vyzerá to teda až tak, že v septembri sa školy naplnia aj zvončekom, deťmi a smiechom, radosťou. Od pondelka 27. apríla po viac týždňovej nútenej prestávke začali pracovať aj kozmetické a kadernícke salóny. Nás zaujímalo, či je po tejto pauze záujem zákazníkov veľký. My sa usilujeme, aby sme išli v ústretí najprv tým našim stálnym zákazníkom, za všetky ostatné bude miesta aj od idúceho týždňa už robíme, budeme pracovať a to, to sa vraj postihávame všetkých. Za teraz musíme dbať o tom, aby tie dezinfekčné prostriedky, aj na ne poviem voľa, ako pravila, ktoré je vážia v salóne, myslíme si to vypoštovať. Znamená, my ako vidíte, robíme pod plnou opremou, taktiež nahlašávame každej a, zničky, aby prišla záväzne s maskou aj s rukavicami. zakazuje sa uh, telefonski. Ljevo je, uh, to se ne može vidije da bi nam zakaznik prišao, a ovo to, dakle, to je to voljnje mesto njim to. to ste rekonstrukciju salonu, prisposobili všetko to, a uh, je ťažko pracovati za takýchto podmienok? Je. Mislim povijedati že je, uh, ali sme sa už zvykli, no pondjelo nam bolo naj, najčašće, najhorče. Uh, nije si už to jedynie, że e, po czasie nam nie idzie na rukę, w tym sensie, że jest ciepło. A, pod vizirą jest to użasnie, także są misja, maska, spuścić, Mocno, ale na, na, na powiem na ten to sposób, że sama ja zastrzeciona, a i moje zakaznictwo, także to jest Za teraz poskakuje tylko iba kadernicze służby, tak? Ono. Za teraz to, że no jeszcze mamy ten strach, a, ako, ali že uškič vidíme, že, že kozmetické salóny začali pracovať, takže už, už si mi to možno od idúceho týždňa dáme na to. Uh, ale o tom potom, znamená, je to za to, ale proste veľako, najprv nám vidíme, ako to pracovati pracovať tom tomto Ako som v úvode spomínala, v čase trvania mimoriadného stavu je ťažké nahrávať nový a čerstvý materiál, preto po dohode s pánom Farárom Igorom Feldim sme do tohto vysielania pre Hrad Prepevný zvolili reprízu. Bude sa hovoriť o knihe Rolanda Wernera, ktorá sa prekladá aj do slovenského jazyka. Diváci, srdečne vás zdravím v relácii Hrad prepevný. Dnes by som sa vám chcel prihovoriť s jedným textom, ktorý napísal pán F. Roland Werner, ktorého knihu Fascinantný Ježiš v, tento, v tomto čase prekladáme do slovenčiny a dúfame, že uzrie svetlo dňa. Verím, že budete oslovení aj s touto staťou, ktorá sa týka jedného biblického citátu, ktorý môžeme považovať za základa, alebo povedzme to tak obrazne, srdce Ježišovho učenia. Je to z Matúšovho Evanélia od 5. do 7. kapitoly tzv. Ježišove reči na vrchu. Uvidíte, že on to pekne parafrazoval, takže tie slova pána Ježiša v zrozumiteľnej reči budete môcť aj vy dnes prijať ako odkaz, veríme, od samotného nášho Stvoriteľa. V kazni na vrchu pán Ježiš vyjadril, čo to znamená život pod Božím vedením? Uvedieme tu niektoré z jeho programových vyhlásení. Je to inštrukcia pre tých, ktorí chcú radikálne alebo celým svojim srdcom, celým svojim životom nasledovať pána Ježiša. Ježišov učeník sa musí odlišovať od svojho prostredia. Prostredie by na neho nemalo vplývať. Ale učeník má slúžiť ako soľ, bez ktorej ani tá polievka nemôže byť chutná, keď hovoríme obrazne. Ježišov učeník musí byť jasný ako svetlo. A to svetlo musí byť viditeľné. Musí sa vidieť, že žije pod Božou vládou. Ježišovi učeníci sa zaviazali dodržiavať zákon, ktorý Boh dal svojmu ľudu a on od nich vyžaduje, aby ich spravodlivosť bola ešte dokonalejšia ako ten zákon. Ježišovi učeníci nesmú zabíjať, nenávidieť, prechovávať hnev a v skrytých kútoch svojho srdca ho tiež nemajú chovať. Ježišov učeník musí považovať manželstvo za sväté. Slova Ježišovho učeníka musia byť jasné a spoľahlivé. Mal by žiť, hovoriť jasne a čestne. Prísahy a slávnostné prisahanie sú zbytočné, pretože to by zneúctilo meno Boha. Každé jeho áno by malo byť áno, každé nie by malo byť nie. Ježišov učeník nesmie odplácať zlú zlom, ale nespravodlivému násiliu by mal čeliť nenásilne. Nespravodlivosť by mal prekonávať konaním dobrých skutkov. Nemal by sa odvracať od toho, kto ho niečo prosí. Ježišov učeník sa musí naučiť milovať aj svojich nepriateľov. Mal by sa za nich dokonca aj modliť a žehnať im. Tak má odrážať podstatu nebeského Otca, ktorý robí dobre všetkým ľuďom bez rozdielu. Ježišovi učeníci by nemali zo svojej zbožnosti robiť show, aby ich iní ľudia videli. Ak niekomu chcú dať napríklad peniaze, potom by to malo byť tak, aby si to nikto nevšimol, aby neznikla závisť u iných ľudí, alebo dokonca aj nenávisť. Ježišov učeník sa nemodlí preto, aby urobil dojem, aby ho iní videli namiesto mnohých ozdobných slov by sa mal naučiť obracať na svojho nebeského oca celkom jednoducho a najlepšie v skrytosti. Pretože on pozná všetky naše potreby a chce nám pomôcť. Príkladom modlitby je sám pán Ježiš. V modlitbe očenáš, ktorú naučil svojich učeníkov, vyjadrila a zhrnul všetko podstatné. Modlitba by sa mala niesť zásadne v ochote odpúšťať a zmieriť sa za všetkými. Ježišovi učeníci sa nepostia s úmyslom, aby získali obdiv u ľudí. Mali by sa postiť v skrytosti, aby to bol skutočný pôst pre Boha. Ježišov učeník si na tomto svete nepotrebuje nahromadiť veľké poklady, pretože to môže byť modloslužba Račej by mal celý svoj život prispôsobiť trvalým, dokonca väčšným hodnotám. Ježišov učeník má mať jasný názor, ktorý vychádza z čistého srdca. Nebal by tolerovať žiadnu temnotu. Ježišov učeník nemá slúžiť mamone, teda materiálnym hodnotám, ale má slúžiť Bohu a nemá robiť kompromisy. Ježišov učeník má dôverovať Bohu, že ho zaopatrí v každodenných životných potrebách, ako jedlo, bývanie a oblečenie. Pretože pozná Boha ako svojho nebeského Otca. Nemusí ho to znepokojovať a nemusí sa priveľmi starať, lebo On sa stará o nás. Predovšetkým má hľadať kráľovstvo Božie a potom dostáva zasľúbenie, že všetko ostatné mu potrebné Pán Boh pridá. Ježišov učeník nesúdi svojho spoluobčana, pretože vie, že aj v ňom samom je stále čo súdiť. Mal by sa radšej zmieriť so svojim bratom úprimne a starať sa o ostatných. Ježišov učeník zachováva to, čo mu zveril jeho pán. Nemal by tým pohrdať alebo ľahko premrhať, pretože je to drahé. Ježišov učeník úplne dôveruje Bohu, nebeskému Otcovi, nemal by ochabovať ani v prosení, hľadaní a klopaní. Proste a dostanete. Klopte a bude vám otvorené. Hľadajte a nájdete. Boh nám chce dať dobré veci. Ježišov učeník je spravodlivý oproti všetkým. Mal by sa správať rovnako, ako sa očakáva od Ježišových učeníkov, ktorí vchádzajú do života cez tesnú bránu, Mal by ísť vo svojom živote po úzkej ceste nasledovaním Ježiša. Ježišov učeník má jasný pohľad na to, čo skutočne je od Boha. Vie rozlíšiť medzi dobrým a klamným. Mal by vedieť odhaliť falošných prorokov a nedá sa oklamať ich veľkými úspechami a vznešenými slovami. Vie, že sám Ježiš je posledný sudca, ktorý raz bude súdiť. Ježišov učeník stavia svoj život ako v podobenstve, ktoré pán Ježiš povedal na skale práve jeho Ježišových slov. To, čo od neho počuje, to má uskutočniť a to vydrží všetky životné búrky. Toto bol krátky pohľad na Ježišovu výučbu učeníkov v tzv. reči na vrchu. Účinok Ježišových slov je rovnaký aj dnes, ak mu správne rozumieme. Keď Ježiš dokončil tieto reči, zástupy sa veľmi divili jeho učeniu, lebo ich učil ako ten, kto má moc a nie ako ich zákonníci. Prajeme vám božie požehnanie, aby sme všetci aspoň trošku viacej žili podľa týchto Ježišových rečí na vrchu. Amen. Milí diváci, na dnes je to z nášho štúdia všetko. Som veľmi zvedavá, ako ste prežili tohto ročné netradičné prvomájové sviatky, keďže sa odohrali v policajnom čase, teda platí zákaz vychádzania. Ale buďme trpezliví už len trošičku a verím, že čím ďalej, tým veselšie a pestrejšie budú naše príspevky. Mimochodom, už o tri týždne naša relácia oslávi jubilejné 400. vydanie. To musíme vymyslieť niečo extra. Želám vám ešte krásny deň a na budúce vás privíta Zdenka Kožíková.